Takže vážení priatelia, zvažoval som, že s akým príspevkom sem prídem, že či s dobovou kuchyňou, lebo aj na túto tematiku sa dobovej gastronómie venujem. Ale dnes teda je to tematika kasteláni, úradníci a kazatelia na Turčianskom župnom hrade Sklabiňa. Podobne len teda na taký malý nástrel do histórie, hrad Sklabiňa bol už od 14. až do polovice 18. storočia župným hradom turčianskej stolice, respektíve hradní páni zastupovali úrad turčianskych županov, bola tu umiestnená župná väznica, župný archív a pokladnica. Spočiatku, na začiatku 14. storočia kasteláni hradu Sklabiňa zastupovali zvolenského župana v Turci, najmä vo výkone súdnictva. V tých dobách ešte regióny Turiec, Orava, Liptov spadali do zvolenskej veľkožupy, takže úrad sklabinského kastelána sa v tom čase spájal s úradom neskorších podžupanov. Zo začiatku ako hospodársky úradníci spravujúci Turiec nazývaní ako oficiáles. Prvý hradný kastelán sa objavuje v dokumente 1318, keď magister rytier Donč so súhlasom kráľa Karola Roberta za vojenské zásluhy daroval svojmu liptovskému úradníkovi a sklabinskému kastelánovi Ladislavovi dedinu Diviaky. Ďalším známym kastelánom bol, ako sa uvádza v dobových pramenoch, Comes Mark officialis de Turch castellanus de Sklaboňa, spomínaný v liste z roku 1332. V priebehu ďalších rokov došlo k pretvoreniu tejto funkcie, pretože v roku 1337, keď už sa región Turiec, Orava, Liptov osamostatnili ako samostatné župy, respektíve komitáty, bol už tento Mark alebo Marek titulovaný ako vicekomes, teda podžupan. Znamená to, že aj pričinením magistra Donča sa v Turci vytvorila samostatná šľachtická samospráva, čo bol už len krok k vytvoreniu samostatnej stolice. Pod kontrolou sklabinských kastelánov boli rovnako podobne ako aj tu na Ľubovni mýta a mýtne stanice v Martine, v Dolnej Štubni, spočiatku aj mýto v Sučanoch, ktoré patrilo k najstarším v... Čo sa mi to... Nejako mi to skáče to samé? Dobre. Z výnosu týchto mýt sa mal opravať predovšetkým most na rieke Váh. Na území podliehajúcom Sučianskej mýtnici bola aj tzv. Falošná cesta, ktorá viedla cez Turčiansku Šťavničku a vlastne popod hradom Sklabiňa. Využívalo ju domáce obyvateľstvo, ale každopádne celý tento priestor sa stal križovatkou a spojnicou z Považia na Banskú Bystricu, Kremnicu a Južné Slovensko. Vyberanie mýta od obyvateľov napríklad mestečka Sučany, ktoré malo isté kráľovské výsady. Vyberanie mýt tam nebolo oprávnené na základe kráľovských výsad, čo však niektorí títo mýtnici dosť často porušovali a preto sa nám objavujú viaceré písomné pramene, ktoré zakazovali vyberanie mýt buď od obyvateľov mestečka Sučany alebo aj od ďalších iných obyvateľov mešťanov kráľovských miest. Vypovedá to napríklad aj mandát kráľa Žigmunda Luxemburského z roku 1406 aj 1411, ktorým zakazoval kastelánom hradov Šášov a Sklabiňa vyberať dane a poplatky od Kremničanov. No a potom sa dostávame do roku 1410, kedy kráľ Žigmund Luxemburský založil sklabinské pánstvo bohatému poľskému šľachticovi Andrejovi Balickému za sumu 13 000 zlatých. Čiže aj Turiec a Sklabiňa je takisto ako Ľubovňa poľským zálohom, o čom sa v rámci slovenskej histórie trochu menej hovorí. V roku 1412 k tomuto zálohu pribudlo aj mesto Bardejov, ktoré malo platiť Balickým ročnú daň 500 zlatých. Tu je napríklad taký zaujímavý údaj, keďže župný archív Turčianskej stolice na konci stredoveku zhorel priamo na hrade, tak o vyberaní daní a poplatkov vyplývajúcich z tohto poľského zálohu sa zachovali písomnosti v archíve magistrátu Bardejova. A prvé údaje o tejto odvedenej bardejovskej dani Balickým z roku 1414 v hodnote 400 florénov vybral sklabinský kastelán Michalko v mene svojho hradného pána Andreja Balického a v dokumente je krásne teda titulovaný Nos Michalko Castellanus de Sklaboňa. S najväčšou pravdepodobnosťou to bol kastelán poľského pôvodu.
Na konci stredoveku sa viacerí kasteláni zapísali do histórie svojimi deliktami, aj napriek tomu, že mali nad sebou ešte samotných majiteľov hradu. Spočiatku to bol aj kráľ Matej Korvín, neskôr teda od roku 1494 Štefan Zápoľský, kedy veľmi dlhé roky na prelome 15. a 16. storočia bol sklabinským kastelánom a aj turčianským podžupanom Rafael Majténi z Motešíc, ktorého napríklad aj sám Ján Zápoľský poveril v roku 1503 revíziou mýt a mýtnych staníc v turčianskej stolici a práve Rafael Majténi v mene Zápoľského predložil túto požiadavku revízie na Budínskom sneme v roku 1503. Obdobie konca stredoveku v podstate končí veľmi takým zaujímavým spôsobom, že po Mohavskej bitke už nastáva tá novoveká éra, keď sa mení aj postavenie hradu. Hrad, ktorý prestal byť v rukách kráľov a dostáva sa do súkromného vlastníctva rodiny Revajovcov, ktorí neskôr túto državu, vlastne tieto majetky získali do dedičného vlastníctva až do 20. storočia. Revajovci, ktorí získali všetky tieto vlastne donácie na samotný hrad, aj teda s dedičnou funkciou turčianskych županov, veľmi rýchlo nadviazali, dá sa povedať, povedzme to, že spoluprácu s domácimi zemianskými rodmi. Hrad sa stal strediskom pánstva, ale mocenským centrom celého Turca spolu s Revajovcami kontinuálne až na niekoľko generácií. Funkcia kastelánov, ktorí mali zväčša vojenskú úlohu, zostávala aj naďalej, ale pribudol celý aparát úradníkov a fiškálov, ktorí zastupovali svojho pána v rôznych záležitostiach, často v jednoduchých právnych sporoch a úkonoch, finančných transakciách či v riešení problémov poddaných. Mnohé ich listy dodnes nachádzame v archívnych fondoch kráľovských miest Banská Bystrica či Kremnica, ale nejako výraznejšie v dejinách hradu nezasahujú. Z jednotlivých rokov, hlavne zo 16. storočia, sú podchytené mnohé mená, ktoré tu v podstate ani nejak extrémne čítať nebudem, ale keďže bude pripravený zborník, takže tam budú vymenované mnohé tieto mená z rodín, ako boli z domácej turčianskej šľachty, pretože dá sa povedať, že Turiec je aj kolíska slovenského zemiastva, takže sú tam také priezviská, ako je Revický, Rakovský, Markovický a podobne. Ďalšia dosť taká pozoruhodná situácia sa objavila v polovici 17. storočia, kedy hradný pán František V. Révaj z podnetu jedného zo svojich, nazvime to, neprajných synov bol nútený rozdeliť hrad medzi celé svoje nastupujúce potomstvo synov Mikuláša, Imricha, Daniela, Štefana a sestru Máriu. A takýmto spôsobom vlastne boli donútení spoločnými financiami podľa veľkosti svojho majetku vydržiavať na Strednom hrade brány, ubikácie drábov, takisto celú správu hradu, kastelánov, vicekastelánov, satrapov, ako sa to často v tých našich prameňoch uvádza, teda drábov, strážcov a ďalší personál mali platiť podľa výšky svojho podielu. S tým sa nám napríklad často objavujú dosť značné problémy, pretože ani medzi súrodencami nikdy nemusia byť tie vzťahy 100%, takže niektorí sa z toho snažili trošku nejakým spôsobom vyklúčkovať, že nedobre to platili, potom tí služobníci prestávali mať záujem vo výkone svojich funkcií, že ja nebudem teda pracovať, keď mi to nezaplatíte všetci. Napríklad vznikol tam jeden problém, kedy jeden nočný hlásnik mal dostať svoj plat zložený od dvoch bratov, jeden mu to nezaplatil, tak nakoniec jeden z tých bratov sa rozhodol z tých Révajovcov, že nemôže vystaviť hrad nebezpečenstvu bez nočného hlásnika, tak mu tú sádzbu zaplatil kompletne celú. My napríklad, čo je ale ďalšia taká zaujímavá vec, že všetky tieto funkcie kastelánov alebo provizorov boli výsostne v tom 16. 17. storočí obsadzované domácim zemianstvom z turčianskej stolice, pričom to všetko sú pôvodné
domáce slovenské rody a rodiny, takže veľa zachovanej korešpondencie je aj písanej v slovenčine pri nejakých tých základných znalostiach latinčiny, ale s maďarčinou už častokrát mnohí mali problémy, pretože napríklad z roku 1604, keď písal sklabinský a blatnický provizor Michal Mošovský, písal hradnému pánovi Petrovi Revajovi, významnému strážcovi koruny, citujem, okolo zámku Sklabine, párkan všetek jest dokonaný, toliko, poneváč sme nemohli mieti šindlia z pobíjania način, než šindli sem dal narobiti. List byl písaný uherský, ja poneváč nerozumel sem prečtete listu, dal sem pánu Husár Petrovi, aby mi ho prečtel. Husár to bol podžupan, domáci zo Sučian, ktorý sa maďarčinu naučil, takže museli si pomáhať, ako sa to dalo. Zo slovenských listov, ktoré sú naozaj veľmi krásne, toto je jeden z nich, je úradník Juraj Draškovský. Draškovce sú dedinka nedaleko Martina, tam bol veľmi starý zemiansky rod Draškovských, respektíve rod Ivankovcov. List z roku 1575, ktorý tento úradník písal do Banskej Bystrice na magistrát, ohľadom toho, že im z hradu ušlo niekoľko väzňov a medzi inými aj jeden Turek, ktorého hľadali až okolo Výglašu. Potom je aj ďalší list kastelána Michala Káčera z roku 1601, ktorým objednával z Banskej Bystrice muzikantov na svadbu dvornej dámy z Fraucímeru. Zachované dokumenty z druhej polovice 17. storočia dokladajú, že kasteláni skladali svoju prísahu v slovenčine, avšak inštrukcie pre kastelánov a drábov sú naproti tomu zachované v maďarčine. Ich prepisy a preklady budú v zborníku, naozaj, že je ich niekoľko variant a je to tiež veľmi, veľmi zaujímavé. Kastelán, niekedy uvádzaný v dobových prameňoch slovenských alebo latinských a maďarských, ktoré z archívu Revajovcov máme, sa uvádzajú či už po latinsky castellanus, ale niekedy aj ako porkoláb. Bol nielen hlavným veliteľom hradu, ale stál na čele celého úradníckeho aparátu, mal na dohľad celú teda prevádzku hradu, čistotu kuchyne, pekárny, kontroloval stav komínov a pecí, zabezpečoval aj čistenie studní. Avšak máme jedno krásne meno zo 17. storočia. Jedným z najvýznamnejších kastelánov hradu Sklabina bol Matúš Ivanka z Draškoviec, ktorý tu pôsobil od roku 1597 až do roku 1622. A kde napríklad v Revajovskom archíve zachovali až desiatky jeho po slovensky písaných listov, vďaka tomu, že hradní páni boli častokrát vzdialení od svojho domáceho hradu, takže tie listy nám vypovedajú o bežných, každodenných problémoch, ťažkostiach, radostiach a trápeniach. Napríklad z roku 1610, ako ste ráčili, že ako ste ráčili odísť, kromne jeden deň sa murovalo, hneď kým mrazy uderili. A murováni zanechali, 2 dni mrzlo, aktuálne. Murári sa oddali k vápeniciam. Veľmi pekný je však list, ktorý sa bytostne dotýka hradu Sklabina. Častokrát, ja to niekedy rozprávam aj našim návštevníkom alebo hlavne deťom, že dneska permanentne korešpondujeme cez rôzne aplikácie a messenger, ktoré máme, ale v minulosti, keď sa napísalo do listu nejaký text, tak čo veta, to iný dej alebo iná informácia, takže v jednom liste sa nachádza obrovské množstvo informácií. Tu máme napríklad jeden list, ktorý tiež má latinskú formulku, to úvodné pozdravenie a potom to jadro tou dobovou čechizovanou slovenčinou z roku 1610. Len toľko sme chceli vašej milosti oznámiť. Prijali sme tu je to. Děkujíc Pánu Bohu, pani, to ako hradného pána manželka, je pri dobrom zdraví spolu s panáčkami a mladým panáčkom, teda s deťmi. Ešte z vínom neprišli, až náhle prídu, co pánskej milosti dáme znati, počem a kolik privezú. U nás chvíle zlé, dežde veliké, ani práce, ktoré máme okolo zámku, tak jak by sa hodilo vykonávať nemôžeme.
Erb kamenári již dokonali toliko, tí litery, ktoré vaša pánska milosť rozkázala, majú vyritý. A to bolo 26. novembra 1610. Čo je ale dosť pekné, pretože o tom, čo práve písal kastelán Pekár, ho informoval hradného pána Petra Revaja, že nápisová, tá erbová tabuľa, ktorú my poznáme už len z archívnych fotografií, že ju kamenári dokončili. Tá časť hradu, ktorú ste videli pred chvíľkou na tej fotografii, bola obývaná až do druhej svetovej vojny, keď to vypálili Nemci ako odvetu za partizánske akcie v 44. Tá stena spadla 5 rokov po druhej svetovej vojne, dnes je to v sutinách, je to otázka času, veľmi sa na to tešíme, že sa nám to opätovne podarí objaviť a teda vzkriesiť aj ten hradný kaštiel. Takže tabuľa, o ktorej sa zmieňoval priamo kastelán hradnému pánovi, že kamenári to dokončili, máme už iba na fotkách. Ale ďalšia taká zaujímavosť je korešpondencia medzi Klabinským kastelánom a oravskými kastelánmi Jurajom Abafím a Pavlom Tolnajom. Z roku 1612 bol list, kedy na základe nariadenia hradného pána Petra Revaja kasteláni riešili presun alebo objednávku kameňa, ktorý sa lámal v Oravskom Bielom potoku a Klabinský kastelán poslal na Oravu svojich kamenárov a svojich ľudí a požiadal tých oravských kastelánov, aby tam tých majstrov do toho kameňolomu doručili, pričom z toho oravského kameňa, z tých pieskovcov sa robila pieskovcová dlažba na chodbe v tej zámockej časti. Tých dokumentov a listov je naozaj viacero. Ja by som tu možno, že ešte mohol spomenúť, že naozaj v tých listoch napríklad nachádzame tiež napríklad zmienku, že istý úradník, Boriš Ján Johannes, úredník, jest veľmi nezdravý, o živote jeho pochybují. Avšak už o 3 mesiace mu písal, úredník Boriš již zemřel. A v ďalšom liste napríklad, Pán Boh včil mne krížom svým navštíviť ráčil, Palka, syna mého, skrze častnú smrť povolať ráčil a sám dobrého zdravia nemám. Čiže naozaj tie listy sú plné rôznych, až takýchto súkromných, intimných, aj radostí, aj starostí, aj trápení. Avšak napríklad je tam aj ďalší iný list, ktorý písal jeden farár z Dražkoviec, ktorá bola poddanská obec v Klabinskom pánstve. A teda rektor tamojšej školy sa išiel ženiť a bral si za manželku kastelánovú dcéru z hradu z Klabina, tak pozýval hradného pána Revaja na túto svadbu. No. Potom tam boli rôzne dráby, to bola tým, že tam bola župná väznica, potom máme tam zmienky aj o úteku väzňov, keď došlo v roku 1740 dosť k takej raritnej situácii, keď z hradu utiekli väzni a medzi nimi aj jeden odsúdený vrah menom Cengala. A vtedy podžupan Benický na kongregácii sa kriticky vyjadril o tejto udalosti a vtedy sa začali budovať väznica, respektíve župný dom priamo v meste Martin. Nože, ale aby sa tá situácia neopakovala, tak 2 župní prísažní mali dozerať na Sklabiny na hajdúchov, aby lepšie strážili. Teda zvláštna situácia, keď ešte strážnici hajdúsi potrebovali nad sebou dozor. Sú zachované mená aj rôznych takýchto prípadov, aj strážnikov, ktorí tieto úlohy vykonávali. Mám ešte 6 minút, nejako sa to občas rozbieha samo. Toto, čo vidíte na obrázku, je naša hradná kaplnka, čiže to je taká ďalšia kapitola k tejto mojej téme. A to sú kazatelia, respektíve duchovní pôsobiaci na našom hrade. Gotická hradná kaplnka slúžila sprvu na katolícke účely, ale už v 30. rokoch 16. storočia došlo k zmene, pretože nový hradný pán František I. Revaj sa stal veľkým prívržencom reformácie, sám dokonca s Martinom Lutherom korešpondoval, takže celý Turiec prešiel na stranu evanjelickej cirkvi. Pričom ako prvý evanjelický zbor vznikol v Turčianskom Svetom Martine 1544 a potom v susednej obci vo farnosti svätej Heleny v Drážkovciach. Tam, kde bol evanjelický zbor, bola zriadená škola, kde hlavný dôraz sa kládol nielen na náboženstvo, ale aj na latinčinu, ale aj na slovenskú materinskú reč, v ktorej sa Božie slovo kázalo.
Práve farnosť svätej Heleny v Diakovej v Dražkovciach bola k hradu Sklabyňa najdostupnejšia a preto Revajovci držali nad ňou patronát. S výnimkou tvrdých rekatolizačných snách Františka V. Revaja v 17. storočí pod túto farnosť patrilo aj viacero dedín v okolí. Tunajší kazatelia odsluhovali liturgie aj na hrade. Zase mám tu výpočet mnohých mien evangelických kňazov, ktorých mená sú podchytené v dejinách hradu, že teda slúžili ako hradní kazatelia. Pričom by som napríklad spomenul meno Rafaela Hrabécia, ktorý ako farár svetohelenský v Drážkovciach mal vzdelanie z Wittenbergu, pôsobil svojho času najprv v Dolnom Kubíne, neskôr bol teda dvorným kazateľom na Sklabíne a farár svetohelenský a keď zomrel hradný pán Peter Revaj v roku 1622, tak predniesol tam krásnu pohrebnú reč, ktorá bola vydaná knižne a to vydanie financoval o rok neskôr vlastne nebohého brat barón František III. Revaj. A ďalšia taká zaujímavosť je 1683 bitka pri Viedni, kam išlo na pomoc aj turčianske župné vojsko. Tak na pomoc vlastne žiadosť podžupana Imricha Husára k tomuto župnému vojsku, ktoré tiahlo teda na pomoc obliehanej Viedni, pridelili aj vojenského kňaza Tomáša Finalisa, taktiež to bol svetohelenský farár a dvorný kazateľ, a pričom sa všetci kňazi vlastne zo seniorátu zaviazali mu platiť mesačne po jednej zlatke. Veľmi takým dôležitým momentom a rokom je rok 1710 na sklonku Rákociho povstania, kedy cisársky generál Heister odobral evanjelikom všetky evanjelické kostoly mimo dvoch artikulárnych, ktoré v turčianskej stolici boli, teda skončila sa aj éra svetohelenských evanjelických farárov, ale našťastie uvedomila barónka Alžbeta Revajová ako významná mecenka a patronka evanjelikov umožnila slúžiť na hrade súkromné evanjelické bohoslužby, ktoré v tom ťažkom kritickom roku odsluhoval Mikuláš Materini. Ten rok dokonca došiel do histórie ako posvätný rok. Spomenúť by sa oplatilo napríklad aj dvoch významných kňazov, a to bol napríklad Pavol Major, ktorý bol dokonca aj v exíle vo vyhnanstve, ale vrátil sa naspäť. Ešte teda predtým, 1705, taktiež sa stal turčianskym seniorom slúžiacim na Sklabíne a bol autorom viacerých teologických dišpút a náboženských spevníkov. Jeho syn Ján bol najprv farárom v Kremnici, odtiaľ ho zase katolíci vytlačili, ale baronka Revajová ho uchýlila na Sklabíňu. A čo je dosť pozoruhodné, že v roku 1714 priamo ako sklabínsky dvorný kazateľ odišiel do Banskej Bystrice, kde zaujal miesto po Matejovi Belovi ako evanjelický kazateľ a rektor gymnázia. Tiež bol autorom latinskej a nemeckej príležitostnej poézie. Spomenúť treba napríklad aj evanjelického kňaza Samuela Mikovíniho staršieho, ktorý rovnako tak sa uchýlil v ťažkých rekatolizačných snahách v 18. storočí na revajovských pánstvách, pôsobil v kašteli v turčianskej Štiavničke, čo je iba 2 km od hradu Sklabíňa. Pochovaný bol v Necpaloch v artikulárnom kostole a je to vlastne otec kartografa Samuela Mikovíniho. No a ukončíme to. Tam potom v 18. storočí sa s tým všetkým úplne celkovo uťalo aj s katolíkmi, evanjelikmi na hrade. Kaplnka potom prestala sa využívať. Ja mám poslednú minútu, ešte tu mám minútu, to je akorát presne posledný slajd. Pri vstupe do hradu vás bude vítať táto biela obnovená bašta, kde v roku 2022, teda pred 2 rokmi, našla svoje miesto úplne nová expozícia. Tá bašta bola dlhé roky, vlastne od rokov druhej svetovej vojny, totálnou zrúcaninou. Dnes je tam expozícia venovaná poslednému správcovi, ktorý pracoval v službách potomkov grófskej rodiny Hubaj-Cebriánovcov. Volal sa pán Jozef Pekár, ale keďže to bol pánko maličkého vzrastu, nosil síce práve preto vysoký cylinder, tak ho ľudia zdrobnene prezývali Pekárik, pričom bol to invalid z prvej svetovej vojny a najprv pracoval na grófskom majetku v Mošovciach, neskôr počas rokov druhej svetovej vojny ako hlavný správca celého chotára a Polesný,
ktoré patrili k hradu až do vypálenia Nemcami v 44., kde aj on sám prišiel o celý svoj majetok, dokonca sa dostal na pol roka do nemeckého zajatia, bol priamym účastníkom odboja protifašistického gestapákmi, bol napriek tomu dvakrát zbitý. Jeho dcera Anna bola tiež priamo účastníčkou SNPčka, takže preto sme aj my v tých obnovených priestoroch vytvorili expozíciu, ktorá približuje túto poslednú dejinnú epizódu dejín nášho hradu. Ja si myslím, že sme aj práve preto asi jediný hrad na Slovensku, ktorý má na svojej pôde expozíciu zameranú na SNP. SNP sa zrodilo v Sklabini, nie v Bystrici. Čo je ale taký ešte ďalší krásny paradox. No je to pravda, lebo tak Golian to len vyhlásil, že už máme to pripravené, ideme do toho, ale tá príprava bola v Kantorskej doline pod hradom a Sklabini. Kastelan Pekár zomrel v 52., ale vlastne tým, že on poznal celé to prostredie veľmi dobre, tak keď aj bol hrad zoštátnený, tak práve národná správa ho poverila za národného správcu, ktorú teda vykonával až teda do svojej smrti v tom 52. No a dnes teda je tam utvorená, je to taká trojpriestorová bašta, kde sme obnovili takúto kuchynku a kastelánovú izbu a ten štýl bývania zhruba začiatok 20. storočia. Takže vás pozývam aj na návštevu a ostatné veci, ako aj tie prepisy. Prepojenie na ľubovnú povedz, prosím. No to bol ten záloh Poliakom, že nebola to len ľubovňa, sa neocitla v poľskom zálohu, ale aj Sklabina a Turčianske pánstvo. A ešte si nám identifikoval priora z kláštora piaristov v hradnej kaplnke. Áno. Už nepamätáš pár rokov. Dobre. Ja som, hej, no tak, kade chodím, tady identifikujem biskupa z Spišského Réva, ja som vám identifikoval v hradnej kaplnke. Portrét neznámeho biskupa. Takže toľko z mojej strany v skratke. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.